Tak, toto je najlepšie, čo som vám dnes zohnala. Mladí medici. Tak, kolegovia, kto si trúfne? Dnes mám šťastný deň. Pacientka pociťuje silné bolesti v oblasti brucha, v podbrúšku, v okolí pupku. Bolesť vyráža vľavo. Váš tip? Žalúdočný vred. Jedna z možností. Ďalej? Slepé črevo. Blbosť. Jasné, blbosť, veď vľavo. Jasné, ja som v úplnom strese dnes. Prepáčte. Počkajte, mne sa zdá, že... Pani, vy ste tehotná? Čo? Tak ty si dobrý kreten. Ticho. Čo? Pani Teleková, vo vašom bruchu je niečo, čo vyzerá ako... Ako plod. Čo ale... Vy si zo mňa robíte srandu. Naženiete tu týchto mladých, aby trepali dve na tri. Pani, rozhodne nie som typ, ktorý si z ľudí strieľa. A už vôbec nie z pacienta. Na slne to vyzerá, že máte v bruchu plod. Nie ste tehotná, samozrejme, asi teda nie tak, ako by ste si predstavovali. Čo? Pravdepodobne ide o klasifikovaný plod, ktorý je starý niekoľko desiatok rokov. Ten sa časom zmenil na kameň, takže vyzerá asi ako socha. Pretože mimo maternicové tehotenstvo telo vyhodnotilo ako cudzie teleso, ktoré sa začalo obalovať stenami a tie sú z kalcia. A táto vec spôsobila náhlu brúšnu príhodu. A to sa naozaj medicínsky deje? Toto sa naozaj v medicíne deje. A teraz čo? Ja idem na pôrod, alebo čo? Nie, ale tento kalcifikát vám musíme vyoperovať čo najskôr. Prosím vás, vám sa toto už niekedy stalo počas vašej kariéry? Nie, ale pokojne si to odfoďte. Píšete históriu. Tak to ma poser. Pravidlo číslo 1. Takto pred pacientmi nehovoríme. Sestrička, predoperačné vyšetrenia. Dobre, jasné.